Pekný dobrý večer, Kings TV. Vlastne sa Bardejovský tým po prehľadnom zápase s Kapitánmi Košice minuloročným vicemajstrom našej ligy, druhej ligy mužov. A máme tu pri sebe našu hviezdu internetovú Roba Scottyho Pipera Uniča, ktorý nám veľmi vkusne a stručne odpovie na pár otázok. Takže skúsme prvé, aký ste mali dneska pocit, keď ste nás povolili na ihrisko? Ďakujem za slovo. Pozdravujem taktiež našich divákov a poslucháčov a internetových maniákov, ktorí sledujú našu web stránku. Dnešný zápas bol podľa mňa, z môjho názoru, takého nezainteresovaného lavičkového hráča, veľmi zaujímavý, lebo lopta išla z ruky. Hra bola výborná. Pani hráči sa veľmi dobre doplňali v obrane. Hlavne, čo by som chcel vyzdvihnúť, čarovnú ruku Stana Lindemana, Stanleyho. Ten človek, čo dneska rozdával. Podľa mňa tie prihrávky, čo on riešil, sa nedali nedávať. Presne tak. A dali sa nedávať. Dali sa nedávať. Videli sme nejaké príklady, ale je to so všetkou úctou starší pán, ktorý má taký basketbalový rozum, ktorý vítame v našom týme a sme radi, že máme u nás. Ďalšia otázka. Čo hovoríte na výkon? Navrátil sa do našej zostavy Romana Varchola, pána policajta zo Švedíka. No tak policajti stále sú v našej krajine dôslední a stále riešia veci až do konca. Prekvapil nás. Dal zopár krásnych košov spoza hlavy, spoza chrbta. Trojka! Tá trojka v poslednej sekunde. Bola úžasná. Po takej spolupráci. Sám hovoril, že on už bude iba zakončovací hráč. Ďalšia otázka. Máte v Svedíku sneh? V každej chladničke by sa nejaký sneh našiel. A v nejakých dňoch nerozmrazených by som povedal, že je ho až veľmi veľa. A najviac snehu je na rybách, ktoré kúpite v rôznych takých supermarketoch, kde pomer ryby po snehu asi 50-50%. A čo, prognóza do Svedíka od Rustákov? Bude sneh toho roku, alebo nebude? Tak u nás u Rustákov bude sneh určite. Na vás, Bardejovčanov, sa môže vystrať. Ďakujeme za rozhovor. Dovidenia. Dovidenia.